Ja som z teba urobil prezidenta. Ja som si vymyslel túto republiku. Nebyť mňa, ešte stále by tu visel Havel, a nie ty. Nemôžem ti ho vymenovať za ministra. Mám to brať osobne. Terajšia vláda, zosobnená jej predsedom, stráca morálny kredit. Dá sa vymyslieť všeličo. Obvinenie napríklad. Prezident má imunitu. Ale jeho syn? Milovaný? Nie, nemôžeme ho vydať. Ale susedia túto kúsok, počíva to by mohli, ne? Není ďaleko do Rakúska, prezident. Kto to spraví?